Náš výlet sme začali ešte cestou vo vlaku zo Žiliny do Bratislavy. V sobotu skoro ráno sme sa potom vydali na letisko do Viedne. A to sme my. Prisanie nám trochu skomplikovala hustá hmla, kvôli ktorej sme 2 hodiny krúžili nad letiskom, no nakoniec sme sa konečne dotkli chorvátskej zeme. Rýchlo sme sa presunuli do centra, kde sa to hemžilo ľuďmi, hrala tam dobrá hudba a my sme si užili veľmi príjemný večer. Dokonca tam majú aj jednu z najkratších lanoviek na svete. Program na nedeľné ráno bol jasný. Ako náhle som zistila, že v Záhrebe sa koná každú nedeľu bližší trh, vedela som, že tam musíme ísť. Prešli sme sa cez mesto a videli sme kopec zaujímavých vecí, ktoré tam predávali. Cestou odtiaľ sme narazili aj na veľmi pekný kvetinový trh, plný pestrofarebných kytíc, ktoré predávali za smiešne peniaze. Kebyže som odtiaľ, tak si ich kupujem každý deň. A kúpili sme si aj výborné čerstvé ovocie na najznámejšom záhrebskom trhovisku Dolac. Po obede sme navštívili ateliér jedného z najvýznamnejších chorvátskych sochárov Ivana Meštroviča, o ktorom aj sám Roden povedal, že je väčším sochárom ako on. Potom sme ďalej obdivovali rôzne zašité uličky tohto malebného mesta. Objavili sme aj veľmi peknú botanickú záhradu plnú rastlín z celého sveta. Super bolo, že tam bol vstup zadarmo. Páčila sa nám aj zagrebačka katedrála a objavili sme výbornú zmrzlinu. Mňam. No a v utorok sa konal program, kvôli ktorému sme tam vlastne prišli. Spoločnosť MOL totiž prijala 200 nových študentov a absolventov do svojho programu GROW, vďaka ktorému budú mať možnosť odštartovať svoju kariéru na medzinárodnej úrovni. Stretli sme aj tých zo Slovenska a Česka a všetci boli nadšení. Potom sme sa už iba rozlúčili, zbalili si svoje 4 švestky a nakoniec nás čakala už iba cesta späť do Viedne s pohľadom na západ slnka a krásne svetielkujúce mesto.